Verte si to tamto nabok, tu sol aj to, aby sa nedržiavalo. Nemám chleba, ale že zahakujem. Tak, tuto dáme sem sol. Áno. Páči sa ti? Čokoľvek, dobre. Páči sa ti? Neviem, tam dole si neplatí, keď je dole. Dole? Je dole, no. Vonka? No. Páči sa? Vnútri. Vnútri. Vnútri to máš, vnútri máš. Je tak? Aha. Páči sa ti? Páči sa? Páči sa? Niekto sa tej bunde, turista. Páči sa ti? Ďakujem ti pekne. Ahoj. Máte tu pohár nejaký, môže potom Dám ti. Viete čo, tam, lebo tu sa to držiava. Tam si to poležte, tam. Tuto sem, takto, aby sa nezdržiavalo.